Kde bolo, tam bolo takmer 9000 km, za horami, za dolami sa rozprestieralo krásne, ale aj nebezpečné Rio de Janeiro. Kvalitne rozbití, ale enormne šťastní sme konečne po 18 hodinách pristáli. Na letisku sme nezaháľali a hneď sme si kúpili z oficiálnej stránky RIA lístky na sochu Krista, ktoré nás vyšli okolo 15 eur na osobu. Dobiť baterky poriadnym kapučinkom a fajnovým koláčom, vystať si radu, no a potom sa už len zubačkou vyviesť skoro ako na Tatrách na dýchberúce výhľady. Tlačenkarina na vrchu, ale ten pocit na nezaplatenie. Socha Krista bola naozaj obrovská, s podstavcom má dokonca 38 metrov, ale sklameme vás, keďže nie je najvyššia na svete. Poliaci Rio prešťali s takmer 52-metrovým Ježišom. Bardzo dobře. Zastavovali sme sa na každom rohu a s otvorenými ústami sme obdivovali. Nezaháľame a pokračujeme na cukrovú homonu. Lístky nás vyšli 30 eur na osobu. Ceny samozrejme vždycky závisia aj od toho, či je sezóna alebo nie. Takisto sme to všetko našli na ich oficiálnej stránke. To, že v Riu je teraz zima, ale príjemných 25 stupňov nás hreje, to je veľmi pekné. No to, čo sme nečakali, bola taká fujavica na homoli, že Filipovi skoro odfúkol okuliare, no a mne spravilo poriadnu fúkanu. Treba sa obliecť, aby ste neboli prekvapení, ale radšej pripravení. Plán bol jasný, znovu sa natlačiť niekde dopredu a čakať na divadlo v podobe zapadajúceho slnka. Joj, bola to podívaná. Odnášame si zážitok na celý život a nezabudnutelné spomienky. O tom to cestovanie vlastne je. Zazvonil zvonec a rozprávky je koniec. No a my sa vidíme pri ďalších dobrodružstvách. Vamos!